Aj dnes, 5. októbra, sú už pripravené najnovšie správy v slovenskom jazyku. Lídri a oficiálni predstavitelia európskeho kontinentu sa dnes stretli na 3. samite Európskeho politického spoločenstva, ktorý sa koná v Španielsku v Granade. Medzi nimi bol aj prezident Srbska Aleksandar Vučić. Hostiteľom dnešného stretnutia bol úradujúci premiér vlády Španielska Pedro Sanchez. Vučić vyjadril vďaku Španielsku za pochopenie postoja Srbska v otázke Kosova a Metochie a za podporu našej teritoriálnej integrity. Okrem oficiálneho programu na samite mal aj viacero bilaterálnych stretnutí, hovoril s predsedom vlády Maďarska Viktorom Orbánom, s predsedom vlády Severného Macedónska Dimitrom Kovačevským. V krátkych rozhovoroch stihli prebrať dôležité témy týkajúce sa aj Európy, aj Západného Balkánu. Vučić očakáva aj rozhovor s premiérom Veľkej Británie Rishim Sunakom, s vysokým predstaviteľom Európskej únie Josephom Borrellom a francúzskym prezidentom Emmanuelom Macronom. Rýchla železničná trať z Nového Sadu do Subotice, respektíve po hranice s Maďarskom, bude hotová do konca roka 2024, čo je 6 mesiacov pred dohovoreným termínom, vyhlásil dnes minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič. Ako povedal, spolupracujeme s najlepšími spoločnosťami na svete, trať bude hotová pred dohodnutým termínom a podľa jeho odhadov od januára 2025 sa začne s testovaním a už od marca 2025 budú vlaky premávať po rýchlotrati z Nového Sadu do Subotice. Ako povedal dnes pri obchádzke prác, aktuálne sa pracuje na 15. kilometri z celkových 108. Keď bude všetko hotové, z Belehradu do Subotice bude cesta vlakom trvať hodinu a 12 minút, z Nového Sadu do Subotice okolo 45 minút. Ukončená rýchlotrať výrazne zlepší život občanom. Keď bude dokončená trať aj na maďarskej strane a z Belehradu pôjde vlak až do Budapešti, na hranici sa nebude stať, pretože pasové kontroly sa budú robiť v Belehrade, Novom Sade, Subotici a Budapešti. Symbolicky v rámci detského týždňa obec Stará Pazova na čele s predsedom Georgom Radinovičom darovala materskej škole Poletarac v Starej Pazove nové moderné auto na prevoz stravy, v ktorom sa prevážajú obedy a desiaté. Vozidlo má hodnotu vyše 8 miliónov dinárov. Riaditeľke materskej školy Jelene Ivančevičovej kľúče od auta odovzdal predseda staropazovskej obce. Ide o ďalší krok, ktorým obec preukazuje dobrý príklad starostlivosti o deti s cieľom zabezpečovať a zlepšovať optimálne podmienky pre správny rast a rozvoj tých najmenších. Ako pre RTV Stará Pazova vyhlásil predseda George Radinovič, auto spĺňa všetky štandardy, aby sa jedlo bezpečne a hygienicky prevážalo po objektoch škôlok, ktorých je na celom území staropazovskej obce vyše 20 a jedlo sa vozí pre asi 2000 detí. Objednané je ešte jedno podobné auto určené pre druhú predškolskú ustanovizeň, ktoré by malo byť doručené do konca tohto roka. Ďalej Radinovič vyhlásil, že tak ako v Belehrade či v Novom Sade, aj u nás sa očakáva výstavba súkromnej škôlky, pričom obec by sa snažila poskytnúť subvencie, aby cena pre rodičov bola podobná s cenami v iných škôlkach. Ako povedala riaditeľka materskej školy Poletarac Jelena Ivančevičová, majú teraz 5 aut, ktoré táto ustanovizeň používa. Nové auto veľmi vítajú, od obce dostali aj kotol a teplovzdušnú rúru a tí najmenší priamo z rúk predsedu Radinoviča dostali aj pracovné zošity pre predškolákov, ktorých bolo spolu 480. Dnes v priestoroch základnej školy Milan Hadžič vo Vojke sa v organizácii Strediska sociálnej práce Stará Pazova realizovala prednáška na tému prevencie antisociálneho správania sa detí a ide o pokračovanie projektu Sociálna práca v školách. Na prednášku boli pozvaní žiaci 5. a 8. až 8. ročníka tejto školy a konať sa bude aj v iných školách v staropazovskej obci. Cieľom je spoločnými silami dosiahnuť pozitívny efekt u detí, preto sa aj realizuje počas detského týždňa, kedy sa väčšia pozornosť venuje rôznym aktivitám u detí, rozvoju empatie, spolupráce medzi rovesníkmi či solidarity so staršími. Podobné akcie sa budú konať počas októbra a novembra. Projekt podporila obec Stará Pazova.
Pri príležitosti týždňa dojčenia, ktorý sa zaznamenáva od 2. do 8. októbra, zajtra sa v preventívnom centre Domu zdravia v Starej Pazove o 12. hodine bude konať okrúhly stôl na tému dojčenie. O tejto téme hovoriť budú doktorka Alexandra Simoncigová-Netiasová, doktorka Irena Radinovičová a patronážna sestra Alexandra Abadžia. V Dome zdravia pozývajú všetky tehotné ženy, aby sa zúčastnili na tejto dôležitej prednáške. Detský týždeň sa zaznamenáva aj v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. V rámci aktivít deti napríklad aj vyrábali rôzne zaujímavé výtvory z jesenných plodov. Kombajn so šuľkou, bambi zo šišiek či zajko z kapusty. To sú len niektoré z mnohých originálnych prác, pri ktorých deťom pomáhali aj rodičia či starí rodičia. Deti majú aktivity počas detského týždňa veľmi rady. Rozvíja sa ich kreativita, jemná motorika, sociálne vzťahy. Okrem prác z jesenných plodov robili veľké plagáty so srdcom, kreslili na školskom dvore, zúčastnili sa tzv. Behu radosti a zajtra ich čaká karneval. Deti z materskej školy Poletarac boli hosťami v Starej Pazove, keď navštívili kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič, a to všetko v rámci detského týždňa. Členovia spolku zaujímavým a edukatívnym spôsobom predstavili deťom kroje z rôznych častí Srbska a vysvetlili, ako sa kroje nosia a na čo sa používajú. V rámci programu bola pripravená aj krátka choreografia, aby deti videli, ako sa tancuje folklór, a na konci aj samotní škôlkari si zatancovali. Ako sa zhodli vychovávateľky aj vedúci detských folklórnych skupín Stefan Marianovič a Teodora Aleksandrovská, spokojnosť bola na oboch stranách a je dôležité už od malička v deťoch pestovať vzťah ku kultúre a tradíciám. Na konci si všetci zatancovali známe Užické kolo. Mimochodom, kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič má vždy dvere otvorené pre nových členov, aj čo sa týka tanečníkov, aj hudobníkov. Zapísať dieťa je možné vždy v pondelok od 19. do 21. hodiny v priestoroch KUDu Branka Radičeviča. Ešte zajtra bude na Starej evanjelickej fare v Starej Pazove otvorený second hand bazár. Návštevníci si môžu prísť pozrieť a kúpiť tovar za symbolické nízke ceny. Otvorené je od 14. do 19. hodiny. V ponuke sú odevy, obuv, textilie do domácnosti a podobne. Výťažok z predaja bude určený na humanitárne účely, teda možnosť navštíviť tento bazár je už len zajtra od 14. do 19. hodiny na Starej fare. Zajtra sa v Novej Pazove pred divadelnou sálou o 18. hodine bude konať 11. podujatie Dni dosťahovalcov. V rámci programu vystúpi novopazovský kultúrno-umelecký spolok Mladosť a Svätý Sava i zvor zo Starých Bánoviec a na záver prítomných pobaví skupina Chopa Cupa z Rumy. Generálnym zastrešovateľom je obec Stará Pazova. Podujatie je venované zachovaniu spomienok na príchod prvých kolonistov do Sriemu, konkrétne do Novej Pazovy po druhej svetovej vojne. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy sa stali víťazkami Super pohára Srbska na rok 2023. Včera večer v Lazarevci sa odohral zápas v finále 11. Super pohára Srbska, kde sa stretli hráčky jednoty Stará Pazova a súperky z UBU. Výsledok 3-1 v prospech našich staropazovčaniek. Po setoch sa zápas odvíjal zo skóre 22-25, 25-21, 25-19 a 25-23, pričom zápas trval 114 minút. Piatok polooblačný, veľa oblakov, menej slnka, teploty príjemné, jesenné. Hodnoty na teplomery sa budú pohybovať od najnižšej desiatky po najvyššiu 23. Mierny vietor pocítime prevažne zo severnej strany. Dnes má meniny Blahomír, zajtra Viera a Patrícia. Želáme všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.